Milý prvovolič. Milý prvoholič. Nie, milý Ty. prvodivák. Ty, áno. Aj druho. Ty, ktorí chceš na nás prísť do Trnavy, do kina Hviezda, hej, my sme Star, tak sme vo Hviezde. Tak 18. mája o 19. Či kedy to? Tak, v kine Hviezda. A vstupenky sa budú predávať v pokladni kina Hviezda. Takže dojdite, lebo my tam budeme hviezdy, budete hviezdy aj vy. Chanel la Casta, na Chanel la Casta. Yeah. Čiki boom. Pozdraví z geta. Pozdravujem vás aj Greta. Skápala babeta. Počúvaj, nevyprávaj, nerozmýšľaj, čo tu máme do vedky. Počul si odkaz, ten si zober k srdcu a prídi. My budeme v Trnave 18.5. o 19. večer. Najlepšie robíš, keď robíš to isté. Čau. Vtipy, fóry, šprngy, šprímy. Veselo bude. Za brucha sa budete pochytávať. K listku je zadarmo jedna rybia fila. Boris Fila. No.